A 30 hlava 1 do levej 30 mozdík. 300 je to víta. To retardem zprava. Do ľavej 3 a za ňou retarder a 150 horizont a 30 a 4 zlato a 200 a 120 horizont a 20 prava 2 do ľavej 2 do ľavej 2 a 100 ľava 1 50 retarder zprava Päťdesiat ľava jedna a 150 ľava jedna a 100 Vesovita do ľavej 2, do pravej 3 otvory a 30 ľava 1 a 100 retarder zprava horizontom prava 2 a 100 esovita do ľavej 2 mínus a 30 prava 1 100 retarder zprava retarder zprava a 50 prava 1 a 100 do pravej jeden, do ľavej jeden, cieľ.